tejto laboratórnej práci máme dve úlohy. Zistiť maximálny uhol alfa M, pri ktorom zostane teleso v pokoji, bez toho, aby sa šmýkalo smerom dole. V tomto prípade to je 20 stupňov. Ako ďalšou úlohou máme porovnať veľkosť koeficientu statického a dynamického trenia. Čím viac nakláňam tyčku smerom nahor, tým pohybová zložka ťažovej sily, ktorá chce teleso rozbehnúť, ho posúva smerom nadol. Klesá tým tresia sila a keď sa pohybová zložka stane väčšou než trecou, teleso sa začne šmýkať smerom nadol. Ako poslednou úlohou máme tyčku dať do najväčšieho uhla alfa M, takže 20 stupňov, pri ktorom zostane v pokoji a začať točiť s tyčkou a sledovať, čo sa začne diať. Ako môžeme vidieť, tak tyčka sa začne pomaličky šmýkať smerom nadol a je to spôsobené tým, že otáčaním tyčky okolo jej osy mierne narušíme rovnováhu medzi trecou silou a pohybovou silou ťažovej sily a pri rovnakom sklone sa začne klzať, pretože trenie sa správa ako lepidlo, drží teleso na mieste, ale len do určitej miery. Otáčaním spôsobíme, že malé dynamické chvenia, čo zníži účinok statického trenia, teleso prejde do pohybu a začne sa šmýkať smerom nadol pomaličky.